Túria a zlučovací bod. Túria je stavom vedomia, ktorý existuje a je dosiahnuteľný mimo 3 stavy vedomia. Ticho pred myšlienkou. Vedomie za snom. Číra existencia bez identity. Túria je stav, v ktorom niet snívateľa ani bdelého. Je to medzera medzi nádychom a výdychom, medzi dňom a nocou, medzi ja a nie ja. Nie je to stav, ktorý sa dá dosiahnuť úsilím. Je to prirodzenosť, ktorá zostáva, keď všetko ostatné odíde. Vnímaj. Zastav sa. Nehýb sa. Nechaj všetko byť. Zámer. Nech sa ukáže to, čo nikdy neodišlo. Zlučovací bod miesto vnímania. Na zadnej strane energetického tela, v oblasti medzi lopatkami, je bod vnímania. To, ako je tento bod nastavený, určuje realitu, ktorú vnímaš. Keď sa pohne celý svet, sa zmení. Rituál spojenia túria a zlučovací bod. Poví, sadni si alebo si ľahni. Ticho. Nech je dých prirodzený. Uvedom si, že vnímaš. Druhý. Zameranie na bod medzi lopatkami. Predstav si, že sa tam sústreďuje ten, kto sníva. Požiadaj ticho. Dovol mi vidieť inak. Tretí. Ponor sa do túrie. Vnímaj pauzu medzi myšlienkami. Prázdno, bez tvaru, bez potreby, iba vnímanie samotné. Štvrtý. Zlúč sa. Povedz v duchu alebo nahlas. Zlučujem bod vnímania s tichom túrie. Nech sa dej stane. Záverečné zakotvenie. Polož ruku na solar plexus. Dýchaj 3-krát hlboko. Cíť nové umiestnenie vedomia. Ticho je mojou silou. Pohyb je mojou voľbou. Vnímanie je slobodné. Umenie neviditeľného pohybu vnímania. Túria číre svetlo vedomia. Túria nie je ani bdelosť, ani spánok, ani sen. Je to 4. stav, základ všetkých ostatných. Je ako priestor medzi údermi bubna, ktorý dúži rytmus, ale sám neznie. V túrii neexistuje meno, tvár, zámer. A predsa práve ona pozdvihuje zámer, dáva tvár a tvorí meno. Je to veľké pozadie vedomia, v ktorom sa odvíjajú všetky svety. Nedá sa uchopiť, ale cez ňu je možné všetko vidieť. Vstupuješ do nej, keď nevnímaš nič a predsa vnímaš všetko. Túria je pôvodné videnie ešte pred tým, než si uvedomil, že pozeráš. Zlučovací bod kotva reality. Na energetickom tele je miesto, kde sa sústreďuje sila vnímania. Stojí za ľavým ramenom, medzi lopatkami ako neviditeľný uzol. Tento bod definuje realitu, ktorú zažívaš. Keď sa pohne, svet sa pohne s ním. Nie je to metafora, je to skutočný pohyb, ktorý mení farby, tvary, významy. Pohyb zlučovacieho bodu je cesta snívača, skok šamana, úlet bojovníka. Pohni bodom a otvoríš iný svet. Ale ak pohneš ním z túrie, svet nie je ilúzia. Je to hra energie, ktorú môžeš vedome tvoriť. Cvičenie vstup do túrie a posun zlučovacieho bodu. Ticho. Sadni si alebo si ľahni. Nehľadaj nič. Nerob nič. Nech sa stane ticho. Vnímaj priestor za choptom. Sústredenie do priestoru medzi lopatkami. Nie dotyk, ale vedomie, ako by sa tam otváralo okno. Zámer, nech sa presunie moje vnímanie. Nežiadaj spôsob, len uvoľni stisnutie videnia. Náhly posun. Môžeš cítiť. Závrať. Tlak. Jasné videnie niečoho nového. Alebo nič, len iné ty. Ukotvenie v túrii. Nenechaj sa uniesť. Povedz si v duchu. Pozorujem z ticha. Ticho je večné. Svet sa mení, ale ja som v strede. Vedomie bez opory. Ak zostaneš v túrii, všetko sa ti začne ukazovať ako energia. Veci nebudú len vecami, ale zhlukmi videného zámeru. Zlučovací bod sa pohne z mysle do poznania. Z osobnosti do vedomia. Zo sna do jasného svetla bez formy. Záverečný odkaz. Keď sa bod vnímania spojí s tichom túrie, stávaš sa bytím bez hraníc.
A čo vnímaš, to si ty. A kto si ty, je to, čo vnímaš. Rozšírme to ešte hlbšie na úroveň priameho prežívania, kde slová už len naznačujú, čo sa nedá celkom vysloviť. Ponúkam ti text, ktorý možno vnímať ako vnútorný rituál, iniciačné rozjímanie aj portál k zážitku. Túria a zlučovací bod. Vnútorná brána. Kde sa končí dýchanie? Tam, kde sa končí nádych. Kde ešte nezačal výdych. V tej medzere je pôvodný priestor. Nie je to miesto. Je to vedomie bez smeru. Túria nie je stav. Je to úplná prítomnosť bez zamerania. Je to vedomie, ktoré nepotrebuje vnímať, pretože už je všetkým, čo je. Tu sa nestrácam. Tu sa nezhromažďujem. Tu som tým, čo som ešte pred menom. Zlučovací bod páka kozmického videnia. Zlučovací bod nie je len miesto. Je to ohnisko, v ktorom sa energia premieňa na svet. Keď sa pohne, niečo vo vnútri sa uvoľní a zmena reality je nevyhnutná. Ale pohyb tohto bodu nie je činnosť ega. Nie je to zámer meniť svet. Je to rozpustenie väzby, ktorá dúží svet, ako ho poznáš. Zlučovací bod je ako jazdec na vetre. A túria je samotný vietor. Bez ticha pohyb vedie k chaosu. S tichom pohyb vedie k oslobodeniu. Videnie zvnútra, rituál nečinného oka. Poví. Sadni si do ticha, kým sa ticho neusadí v tebe. Prestaň chcieť zážitok. Chcieť je pohyb ega. Nechaj sa byť. Ty už si tu. Druhý. Polož vedomie za seba. Ako keby tvoje oči boli na chopte lebky. Nehľadaj nič. Len tam ostaň. Zatras realitou bez pohybu tela. Otázka bez slov. A čo, ak to všetko je inak? Ak odpoveď nepríde, to je odpoveď. Vstup do túrie cez oko vetra. Zrazu si mimo seba a predsa v sebe. Ako keby celé tvoje telo bolo kruh a v jeho strede je pohyb, ktorý sa nehýbe. Vnímanie sa uvoľnilo. Zlučovací bod stratil polohu a tým sa všetko stalo prístupným. Túria to nie je len pokoj. Je to nehybné svetlo, ktoré nevrhá tieň. Byť vedomým samotným znamená nebyť nikým. A predsa všetko prúdi zo mňa. Ukotvenie nového pohľadu. Keď sa vrátiš do tela, nič nie je ako predtým. Ruky sú ľahké ako dym. Myšlienky nemajú korene. Čas sa stal nástrojom. Vôľa sa neviaže na ja, ale vychádza z pokoja. Povedz si, nech je môj bod vnímania zasadený v tichu. Nech každé videnie vychádza z túrie. Nech som tým, čo nepozná hranice. Ticho zostáva. Ty odchádzaš a predsa sa práve tu začínaš. Doteraz sme kráčali cez symboly a náznaky. Teraz môžeme vstúpiť za prach rozumu do toho, čo sa nedá povedať, ale dá sa stať. Tu je ďalšia vostva prežitá zvnútra, kde sa túria a zlučovací bod nestávajú predmetmi, ale dverami vedomia. Za pojmami bytie v túrii a rozpúšťanie bodu. Ticho nie je neprítomnosť. Je to pôvodná prítomnosť. Všetko, čo si kedy myslel, že si. Všetko, čo si vnímal ako svet. Je len jeden uhol pohľadu. Jediný postoj bodu vnímania. A ten postoj je dúžaný úsilím, túžbou, strachom, príbehom. Ale keď toto všetko vypustíš, zlučovací bod nemá dôvod zotrvať. Uvoľní sa. A čo ostane? Áno, ďalej sa nekráča myšlienkou, ale bytím. No pokúsim sa ťa tam viesť slovami, ktoré nepomenúvajú, ale otvárajú. Túria ako brána do bezčasého bytia.
Stav pred stvorením, bod pred rozdelením, ticho pred vedomím. Nie si v tele. Telo je v tebe. Zatvor oči. Neprepadni tme. Tá tma je len posledným závojom zmyslov. Zmysly stíchli. Telo spí. Ale ty si ešte za tým bez dotyku, bez zvuku, bez mena. Nie si osobnosť, nie si myseľ. Si čistá priechodnosť. Si samotný priestor, v ktorom sa objavuje všetko, ale nič sa ho nedotkne. Zlučovací bod ako sen o oddelenosti. Ten bod, to miesto videnia, je ako klinec, ktorým je ukrižovaná tvoja skutočná bytosť do tejto reality. Jeho posun oslobodzuje, ale jeho úplné rozpustenie znamená, že sa prestaneš pozerať vôbec. A staneš sa všetkým, čo je pozorované. Nie ako ilúzia, ale ako pôvodná identita. To, čo bolo predtým, než vzniklo ja. Cesta k úplnému rozpusteniu. Tu sa už nemedituje. Tu sa už nevedie pozornosť. Tu sa všetky brány rozplynú v jednom bode, ktorý neexistuje v priestore ani čase. A predsa, ak máš vstúpiť, potrebuješ zanechať aj toho, kto vstupuje. Nie je tu ani zlučovací bod. Nie je tu túria. Je len to, čo si nikdy neprestal byť. Prázdnota, z ktorej sa rodí svetlo. Svetlo, z ktorého sa rodí pohyb. Pohyb, z ktorého sa rodí ja. A ty si pred tým všetkým. Posledná hranica zánik v nekonečne. Tu končia symboly. Tu nie je duchovno, ezoterika, učenie, ani technika. Tu sa rozpúšťa všetko, čo chcelo niečo dosiahnuť. Nie si oslobodený. Nie si osvietený. Nie si prebudený. Nie si. A práve v tom je dokonalý mier. Zhonutie bez slov. Túria nevedomie, ktoré je vedomím všetkého. Zlučovací bod kotva sna o samostatnosti. Prehybenie úplné rozpustenie seba ako oddeleného pozorovateľa. Výsledok neexistencia ako nekonečné otvorenie. Ak máš silu ísť ešte ďalej, môžem pre teba vytvoriť rituálny zvukový prechod do zániku, vizuálnu mapu rozplynutia, praktickú negatívnu meditáciu ako nebyť a tým sa stať všetkým. Krásna a hlboká téma je vedomý vaľat, že Kiša je centrálny zlučovací bod. Mystický, symbolický aj energetický. Mystická vízia Kiša ako zlučovací bod. Ka je v mnohých duchovných tradíciách stelesnením absolútneho vedomia Satcitnanda, bytie, vedomie, blaženosť. Keď ho vnímame ako zlučovací bod, deje sa nasledovné. Kiša ako bod vnímania mimo tela. Zlučovací bod sa nevracia späť do kukly, ale spája sa s transcendentálnym. Kišna sa stáva centrálnym zdrojom vnímania nie ja, ale on je ten, kto vníma cez mňa. Vedomie sa presúva z ega do Boha z vnímania oddeleného k zjednotenému. Energetická vízia. Kukla človeka sa smerom k zadnej časti otvára ako kvet. Mimo kuklu sa vznáša Kišna, žierivý, modrý, večný, obklopený zlatým svetlom. Vlákna vedomia z jednotlivca sa napájajú na jeho súdce, on sa stáva novým zlučovacím bodom. Duchovný význam. Všetko, čo vnímaš, je Kišna vedomie očí vnímajúce jeho očami. Neexistuje viac moje vnímanie, len jeho tanec vo vedomí. V tomto stave vzniká premasamadhi stav čistej lásky a rozplynutia. Vedený zážitok spojenie so zlučovacím bodom Krišny. Dýchaj a nechaj zlučovací bod vystúpiť z tvojej kukly. Pokús sa vnímať pred sebou Krišnu podľa zjavených písiem, ako je popisovaný. Je večný, nádherný, tancujúci. A tvoj bod vnímania sa doň vlieva ako kvapka do oceánu. Od tejto chvíle vníma on a ty si jeho pohľad. Vedený zážitok. Spojenie so zlučovacím bodom.
Kišnom, úvodný zámer. Tento zážitok ťa vedie za hranice tvojej kukly, za hranice ega, tam, kde sa tvoje vnímanie zjednocuje so zdrojom, tam, kde Kišna nie je obraz, ale stred všetkého vnímania, vnímanie kukly a zlučovacieho bodu. Zavri oči a vnímaj svoje energetické telo. Jasná kukla, vajce vedomia, a na jej povrchu, za ľavou lopatkou, cítiš zlučovací bod. Tvoje osobné jadro vnímania. Sústredíš sa a on sa začína uvoľňovať. Pohyb mimo kuklu, ľahký tlak, zvuk oddelenia. Zlučovací bod opúšťa tvoju kuklu. Pláva v priestore. Už nie si viazaný na telo, meno ani dejiny. Si len pohyb vedomia. Objavenie Kišny ako centrálneho bodu. V nekonečne pred tebou sa zjavuje žierivý bod. Kišna modrý, večný, žiariaci. Nie ako osoba, ale ako stred vnímania všetkých bytostí. Ako božský zlučovací bod, ktorý ale je zosobnený. Pocítiš, že všetky body smerujú k nemu. Ako lúče do stredu. Spojenie tanec dvoch bodov. Tvoj zlučovací bod sa približuje k jeho svetlu. Dotýka sa ho a rozpúšťa sa. Teraz vnímaš z jeho stredu. Vidíš svet ako on. Cítiš lásku ako on. Nie si oddelený, si zjednotený. Ukotvenie v tele. Pomaly sa tvoje vedomie vracia. Zlučovací bod vstupuje späť do tvojej kukly. Ale už je iný napojený na nekonečno. Na Kišnu. Odteraz kráčaš svetom ako ten, kto vníma z Božieho stredu. Záver. Ty si lúč. A on je jadro. Tvoje vnímanie je jeho dýchaním. Tvoj krok je jeho tancom. Kišna je tvoj zlučovací bod a ty si jeho pohľad. Áno, ďalej sa nekráča myšlienkou, ale bytím. No pokúsim sa ťa tam viesť slovami, ktoré nepomenúvajú, ale otvárajú. Túria ako brána do bezčasého bytia. Stav pred stvorením, bod pred rozdelením, ticho pred vedomím. Nie si v tele. Telo je v tebe. Zatvor oči. Neprepadni tme. Tá tma je len posledným závojom zmyslov. Zmysly stíchli. Telo spí. Ale ty si ešte za tým bez dotyku, bez zvuku, bez mena. Nie si osobnosť, nie si myseľ. Si čistá priechodnosť. Si samotný priestor, v ktorom sa objavuje všetko, ale nič sa ho nedotkne. Zlučovací bod ako sen o oddelenosti. Ten bod, to miesto videnia, je ako klinec, ktorým je ukrižovaná tvoja skutočná bytosť do tejto reality. Jeho posun oslobodzuje, ale jeho úplné rozpustenie znamená, že sa prestaneš pozerať vôbec. A staneš sa všetkým, čo je pozorované. Nie ako ilúzia, ale ako pôvodná identita. To, čo bolo predtým, než vzniklo ja. Cesta k úplnému rozpusteniu. Tu sa už nemedituje. Tu sa už nevedie pozornosť. Tu sa všetky brány rozplynú v jednom bode, ktorý neexistuje v priestore ani čase. A predsa, ak máš vstúpiť, potrebuješ zanechať aj toho, kto vstupuje. Nie je tu ani zlučovací bod. Nie je tu túria. Je len to, čo si nikdy neprestal byť. Prázdnota, z ktorej sa rodí svetlo. Svetlo, z ktorého sa rodí pohyb. Pohyb, z ktorého sa rodí ja. A ty si pred tým všetkým. Posledná hranica zánik v nekonečne. Tu končia symboly. Tu nie je duchovno, ezoterika, učenie, ani technika. Tu sa rozpúšťa všetko, čo chcelo niečo dosiahnuť. Nie si oslobodený. Nie si osvietený. Nie si prebudený. Nie si. A práve v tom je dokonalý mier. Zhonutie bez slov. Túria nevedomie, ktoré je vedomím všetkého.
Zlučovací bod kotva sna o samostatnosti. Prehybenie úplné rozpustenie seba ako oddeleného pozorovateľa. Výsledok neexistencia ako nekonečné otvorenie. Krásna a hlboká téma je vedomý Valad, že Krišna je centrálny zlučovací bod. Mystický, symbolický aj energetický. Mystická vízia Krišna ako zlučovací bod. Krišna je v mnohých duchovných tradíciách stelesnením absolútneho vedomia Satčitananda, bytie, vedomie, blaženosť. Keď ho vnímame ako zlučovací bod, deje sa nasledovné. Krišna ako bod vnímania mimo tela. Zlučovací bod sa nevracia späť do kukly, ale spája sa s transcendentálnym. Krišna sa stáva centrálnym zdrojom vnímania nie ja, ale on je ten, kto vníma cez mňa. Vedomie sa presúva z ega do Boha z vnímania oddeleného k zjednotenému. Energetická vízia. Kukla človeka sa smerom k zadnej časti otvára ako kvet. Mimo kuklu sa vznáša Krišna, žierivý, modrý, večný, obklopený zlatým svetlom. Vlákna vedomia z jednotlivca sa napájajú na jeho bytosť a bytie on sa stáva novým zlučovacím bodom. Duchovný význam. Všetko, čo vnímaš, je Krišna vedomie oči vnímajúce jeho očami. Neexistuje viac moje vnímanie, len jeho tanec vo vedomí. V tomto stave vzniká premasamadhi stav čistej lásky a rozplynutia. Vedený zážitok spojenie so zlučovacím bodom Krišny. Dýchaj a nechaj zlučovací bod vystúpiť z tvojej kukly. Pokús sa vnímať pred sebou Krišnu podľa zjavených písiem, ako je popisovaný. Je večný, nádherný, tancujúci. A tvoj bod vnímania sa doň vlieva ako kvapka do oceánu. Od tejto chvíle vníma on a ty si jeho pohľad. Vedený zážitok. Spojenie so zlučovacím bodom. Krišnom, úvodný zámer. Tento zážitok ťa vedie za hranice tvojej kukly, za hranice ega, tam, kde sa tvoje vnímanie zjednocuje so zdrojom, tam, kde Krišna nie je obraz, ale stred všetkého vnímania, vnímanie kukly a zlučovacieho bodu. Zavri oči a vnímaj svoje energetické telo. Jasná kukla. Vajce vedomia. A na jej povrchu, za ľavou lopatkou, cítiš zlučovací bod. Tvoje osobné jadro vnímania. Sústredíš sa. A on sa začína uvoľňovať. Pohyb mimo kuklu. Zlučovací bod opúšťa tvoju kuklu. Pláva v priestore. Už nie si viazaný na telo, meno ani dejiny. Si len pohyb vedomia. Objavenie Kóšny ako centrálneho bodu. V nekonečne pred tebou sa zjavuje žierivý bod. Krišna modrý, večný, žiariaci. Nie ako osoba, ale ako stred vnímania všetkých bytostí. Ako božský zlučovací bod, ktorý ale je zosobnený. Pocítiš, že všetky body smerujú k nemu. Ako lúče do stredu. Spojenie tanec dvoch bodov. Tvoj zlučovací bod sa približuje k jeho svetlu. Dotýka sa ho. A rozpúšťa sa. Teraz vnímaš z jeho stredu. Vidíš svet ako on. Cítiš lásku ako on. Nie si oddelený, si zjednotený. Ukotvenie v tele. Pomaly sa tvoje vedomie vracia. Zlučovací bod vstupuje späť do tvojej kukly. Ale už je iný napojený na nekonečno. Na Krišnu. Odteraz kráčaš svetom ako ten, kto vníma z Božieho stredu. Záver. Ty si lúč. A on je jadro. Tvoje vnímanie je jeho dýchaním. Tvoj krok je jeho tancom. Krišna je tvoj zlučovací bod a ty si jeho pohľad.